Dáte mi otázku? Áno, áno. Pani Vášarová, môžem sa vás spýtať, prečo tu teraz protestujete? Pretože pán minister nechce so mnou hovoriť a ja som mu chcela položiť veľmi základné otázky. Tie otázky sa mali týkať čoho? Odkysľovania papiera z 19. 20. storočia v majetku Slovenskej národnej knižnice. Ministerstvo urobilo bez súčinnosti s touto našou kultúrnou inštitúciou verejné obstarávanie a chce podpísať zmluvu s nemeckou firmou a vyvážať tieto naše písomnosti do Nemecka. Pritom máme 120 miliónov eur na to, aby sme to urobili tu doma. Myslíte si, že môže sa nejakým spôsobom zvrátiť tento proces, ktorý už zjavne je naštartovaný? No, ja si myslím, že jediné, na čo strana Smer a jej predstavitelia reagujú, je mediálna prezentácia. Hej? A okrem toho, ja som podpredsednička výboru pre kultúru a médiá. A ja si nevezmem na svedomie, že som neurobila všetko preto, aby som tomuto biznisu zabránila. Čo by ste odkázali, povedzme, slovenskej verejnosti, ktorá nie príliš sa zaujíma o verejné dianie a začne sa zaujímať o prácu politikov až vtedy, keď ide o naozaj nejaký obrovský škandál. Čo by ste im odkázali? Toto je obrovský škandál. 120 miliónov eur slovenská kultúra už nebude mať na to, aby postavila odkysľovacie centrum. To už nikdy nebudeme mať. To budeme naozaj celý čas vyvážať všetky svoje písomnosti do Nemecka. Kto to poistí? Kto zaručí, že sa z toho niečo nestratí? Naozaj nemáme ani toľko národnej hrdosti, aby sme si to urobili tu doma, keď nám Európania na to dávajú peniaze? A aká bola odpoveď pána ministra, ak sa smiem spýtať? No, nechce to so mnou stretnúť. Nechce. Odkazuje mi, že nemá čas. Teraz sú dôležité voľby. To ani nie je. Pani Vášarová, teda toto je neuveriteľný obrázok poslankyňa, bývalá veľvyslankyňa, herečka, ktorá hrala v excelentných filmoch a takto tu stojí, opustená sama, protestuje pred ministerstvom kultúry. Prečo? Pretože chcem zabrániť ak len môžem svojimi slabými silami v tom, aby minister tesne pred voľbami podpísal zmluvu, že vyvezieme naše národné písomnosti do Nemecka na odkysľovanie. Hoci máme my priestor, máme možnosti a máme európske peniaze na to, aby sme to robili doma. A prečo to nerobíme? No to je otázka pre pána ministra, nie? Chcete sa ho na to spýtať? Ja som sa ho na to chcela spýtať. A? Chcela som sa ho spýtať, prečo nechceme využiť tie peniaze? Prečo nechceme využiť priestor vo Vrútkach, kde sa stavia digitalizačné centrum? Prečo nechceme tie písomnosti, ktoré sa rozpadajú, previesť z Martina do Vrútok, to už je naozaj veľmi krátko, a potom z jednej budovy odkysľovacieho centra to dať do druhej budovy digitalizačného centra? Nie. My by sme to posielali najradšej 1200 km do Nemecka a potom to zase priniesli späť a tu to zdigitalizovali. To skutočne, za tým ja už šípim len nejaký biznis. Ide o 3,5 miliardy korún. Na to podľa vás musím No pozrite sa, keď som robila o tom tlačovú konferenciu, vy ste neprišli. Ani ode mne prišla, ani Markíza neprišla, tak neviem, či to dajú do televízie, hej, alebo teraz nesmieme byť veľmi v televízii ukazovaní, pán Mika zrejme zakázal, takže má to zmysel v tom, že síce mi je zima, ale prišli niektorí novinári, dokonca aj bulvárne médiá si ma prišli odfotiť, lebo zrejme je to naozaj veľmi veselé, že tu stojím s mnou na oblovaným takýmto inštrumentom, ale nemôžem si inak pomôcť. Čo váš manžel na to? No, ja si myslím, že on je niekde v Trenčine na predstave. Je o tom, že tu takto stojíte? Alebo budete stať? No, ja mu to poviem, že som tu stála. Keby to vedel, nepovie vám niečo, že či blázniš, alebo... Ja si myslím, že on veľmi dobre chápe, že ide o veľmi závažnú vec. Pretože keď my to centrum nepostavíme u nás, už to nikdy nebudeme mať. Nikdy nebudeme mať toľko peniazy, aby sme to mohli postaviť. Zrejme niekto povedal, že to je dobrý biznis pre Nemcov. Ja nemám nič proti Nemcom, hovorím veľmi dobre po nemecky, ale tento biznis nie, pán minister.